Prepáčte, že vyrušujem. Čo bude s tou maličkou? Profesor Pasteur, veľmi ma teší, že ste k nám prišli. Nemal som potuchy. Ani ja nie. Čo s ňou bude? Ak bude mať šťastie, tak nič. Ak nie, tak je koniec. Ako sa volá to nešťastie? Besnota. Umiera? Áno. Ubožiatko. Chcem sa na to pozrieť. Nič neuvidíte, pán profesor. Ten pôvodca je taký malý, že ho naše mikroskopy nemôžu identifikovať. Vy ste ho hľadali? Hľadal. Sám? Sám. Tak poďte hľadať vo dvojici. Vy ma vyzývate k spolupráci? Poďte a nezdružme sa zbytočnými rečami. Poďte. Nechajme to tak. Besnota je nákazlivá choroba. A jej mikrob sa s najväčšou pravdepodobnosťou množí v mozgu a mieche teplokrvného obratlovca. V mozgu preto, lebo nemocný šalie. A v mieche preto, lebo je postihnutý krčami svalov, do ktorých vedú nervy z miechy.